A nahrávame podcast. Dá si huba. Nahrávame podcast. Do huby? Nie, že daj si. Ešte chcem učúchať. Hugo čucha Huga. To je bú. Daj si. Ja koštujem, ale nebudem to strkať do seba. To má aj bublinky, hej? Tak to má percenta jak arbúz. Co je? 7,3. Tak 23,45, lebo musím vajíčka pripraviť si. Vajíčka nech mamka po vode. Tu si sadne Hugo. Hugo! Poďme riešiť nejaké témy zo života. Nejaké vážne, ktoré by našich poslucháčov mohli zaujímať. Vážne? Poslucháči, fanúšikovia, nefanúšikovia, hejteri, nehejteri, čaute. Neutrálny poslucháč. Vítame vás pri našom ďalšom dieli z našeho podcastu na KO Code Podcast. Haha. Čaute. Sme radi, že nás stále ladíte. Prečo? Tá hlavne mňa boli riť. No ale tam takto dole sedí, čiže nemôžeme ísť na asi klasicky place. Idú preč? Nie, Nejdu preč. sedia tam. Ale deti už majú povečerky, čo tam robia. Neviem. Malé deti jebú sa tu na pracujúci ľudia. Nemôžu si sa tu na lavičku, keď ich tu. Tvrdý biznis, podcastový biznismeni. Čo točíš? Však točí podcasty. Nahráva. Nahrávam, presne tak. Tebe natočím. Natočíš mi jednu 12-tečku. A 13-14 ročnú. Oh. PD. Dneska ja, Roland a Hugo sme boli v prešovskom bare jednom, kde sa chodí dole výťahom, taký je asi iba jeden. Na svete. Ne, v Prešove myslím. A nič sa tam zaujímavé nestalo. No, ty mi budeš musieť dať žuvak, lebo nemám to. Žuvak? No, nechal som Však ty si prestal fajčiť. No, ale však ja nefajčím. Dámy a páni, viete, ako som hovoril vo druhom alebo v treťom dieli, že koľkýkrát prestávaš a koľkýkrát začínaš, tak je to tu zase začína. Nech sa páči, Roland, daj si žuvak. Jebe, ja som nehovoril nič o... A čo on nefajčí? Nefajčím. No čo nefajčí, ale stále do seba dáva nikotín. A on povedal, že sa fajčí, nie dá brať nikotín. No, Trsel druhom. kokot. Dámy a páni, je 26. október, nahrávame ďalšiu časť. Dole ideme A tam. išli dole. Presúvame sa z jedného nahrávacieho štúdia do druhého. Takže máme dve štúdia, no. Nechceli sme to hovoriť, ale máme dve štúdia. Lebo sa podcast zadaril. Chudobný. Podcast sa zadaril. Vidíte to sami na zľadnutiach, že Ďakujeme všetkým subscriberom. ďakujeme všetkým, čo dávate odber. Vidíme, že vás to baví, naše najebané tolky. Nikdy nebudeme mať Hero, ani Patreon, ani nič také, za ktoré by ste si... Za čo by ste si museli predplácať. Niekto sa pogrcal na ceste v našom štúdiu. Malé deti, čo nevia piť, povedal Hugo. Nekrič. No, takže ideme do našeho druhého štúdia. Už sme tu. Zapájame mikrofóny, nastavujeme stoličky. Ja idem do stredu. Však mám mikrofón v ruke. Mám piči tvoj mikrofón. No, dámy a páni. Minulé cel najväčší podiel, ty kokot. Dámy a páni, sme v našom druhom štúdiu. Tešíme sa na vás. Najlepší brankár je na vás. Na vás. Pufon. Na vás. Na vás. Na vás. Pijeme na vás. Na vás. Na vás. Kto má to víno? Ja nie. To je, není víno. Zobral ho takto? Ja. Nie. On zajebal. Tento diel musíme vidieť, to je. Ale počúvaj, vieš čo som minulé počul, že všetky podcasty, čo začali, tak nevydali viac ako 3 diely. A my sme presne pri 3 dieloch skončili, čiže musíme vydať 4, aby sme sa stali podcastom, ktorý to proste prelomí. Tú kliatbu. Áno. To veľké sito. Hej, presne tak. Big filter, takzvané. To je big filter. Big filter. Veľké si to. Čo si myslíš ty o tom, Roland? Big filter. To je veľký filter, nie sito. Mám piči celý sito, filter, všetko.
Vydáme 4. podcast a všetci si Už piť. si potom jak balíš, počkaj. Čo? Ty bude si jak balíš, Čo, jak keď balíš? ideš filter. Bez filtra, more. Bez filtra, no. Ale on už nefajčí predsa, on už bere iba nikotíny. Nikopody už iba bere. Mal som tvoju mamku. Hej. A užil si to? Nie, čo si. No, tak Ty teď vole, ti však nezávidím. Keby som jebal kokot do jaskyne, čo ti dáva? Kokot do jaskyne. No jasne. Tupšinské ľadové, myslíš? No, nebol na ti plíšanou. Ale tak hlavne vieš, že je to obrovské, vlhké. To len ty máš malé pele. Daj mi ten doný. Čo ti jebe? Možno. To ma nenapadlo. Nechutné, strašne. Čo? To víno? Nie, kokot. To je víno. Hugo. Moč. Šampanské. To je vyjebaný Hugo. Normálne, keď ty kokot, ja keď ti do piči ananás proste ješ a máš, že semeno chutí po ananáse, že vraj, že by málo, to je toto. Hugo, pineapple and Tak coconut. teraz si môžeš ochutnať semeno, no. Jasné. Hugo, daj si Hugo. Hugo si daj Hugo. Dá si Hugo, Hugo. Ja si dal. dám na jazyk. Dá si Hugo na jazyk Hugo. A na jazyk to bol. Že nech to ochutnám. Ale nechcem piť. Hugo teraz abstinuje. Strátil som vrch, takže musíme to dopitnúť. Čo už? No dobre to je. No ten kokos na konci je taký divný. Ale Ja kokos kokos proste. taký zatiahne, ale na konci ti zatiahne. Celý čas ananás sladké a Hej, zrazu na konci. kokos, na konci je kokos. Ty kokos. Tak to si zajebal, Hugo a zajebal do piči, Hugo. Jaj. Dámy a páni, čo, povedz najzaujímavejšiu story, či sa ti zahrala Roland v tomto týždni. Rovná je cesta, a cesta je rovná a krivá a rovná a cesta je rovná. Roland. Nie, Roland, však povedz, čo sa ti zahralo za posledné týždni najsmiešnejšie. Najsmiešnejšie. Také zabavný proste príbeh nejaký. Písral som sa do pisovára. To si spravil? Ne, ale spravím. Ale- Nemáš doma pisovár? Ale však čo sa ti stalo, more, Ty povedz. jažíš do baru. V bare? Jasne. Myslíš to jak? Stojak? Kto má stojak? Stojak. V bare asi. Niekto. Jak máš 300, tak je stojak. Stojak 300. Dáme si guličky do kokota. Čo? Pod predkošku máme také guličky. Si najebeš. A čo, tam to končí? Budeš mať guličky pod kokotom, lepšie penetration. Tebe jebe, však preto už musíš ďalej, keď máš penetration. Jebe ti, ale pod predkošku až ďalej. Čo? Máš žalúď No, a pod žalúď. Dole. stiahneš pred košku. No a ešte pod tú predkošku. Dobre, dámy a páni, týmto večerom sa vami lúčime. Asi viete, prečo skončil tento podcast, ale nerobí si piču, tento podcast nikdy neskončí. Ten, kto tu je, tak je verný a ten, kto je verný, tak sa dočka. Že sa to nedá rozjebať. Ale dobre, tak ja poviem zaujímavý príbeh z tohto Ale tak týždňa. teraz som stopný a ideme to skúsiť a potom. Čo? Do guličky. A tie sklenené myslíš, to je také, vieš. No hej, vieš, také normálne, Ty je úplne, no vieš čo myslím. Jak C-čka si to dáš do reťaze, také vieš, to dáš, no. No, budeš. S tou Jak tí motáš typci, vieš čo párkrát. si robia one, že mimozemšťana sa robí, dáva si pár kokotiny tu na ruku, si Presne, robí ty hej, kokot hej. pičoviny, A vieš, ty si dáš po proste tele a ja guličky si dám na samé, kokot vieš. také. A bude to splnené aspoň nejaký účel, vieš. Jasne, alebo perly si tam podávaš, chápeš? Perly? Také investície. Perly. Perly. Normálne Perly. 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 Povedz to slovo perly. Perla. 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 Musíš po Perla. taliansky sloviť. Perla. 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 Tak si vyzvukol na P. Perla. Perla. R. Dobre, všetkým jebe. A naši poslucháči teda perla. No, ale... Dobre, ja poviem zaujímavý príbeh z tohto týždňa. Vlastne povedzme update do piči, vlastne všetko, čo sa nám zaujímavé stalo od posledného podcastu. Posledný podcast bol 3. Akože my trojka, to myslíš, či to je... A to si Ne, Stránka, akože číslo Akože 3. iná stránka. hej, toto je Iná stránka, hej. Náš posledný podcast bol číslo 3 a
Tam to bolo asi pred 2 mesiacmi. Ty vole. Pred 4. Čiže ja som skončil strednú školu, začal som pracovať vo firme, tu nás spolu s Rolandom. Hugo je stále ten istý kokot, taký bol. Amen. A snažíme sa firmu dostať na kolena. Hej no, odkedy ja som prišiel do firmy, firma krachuje Zmizol 30 piestov. a spolu 40. Povedz, jak si ešte, ja tu kradneš. Jak si dáš do análu a... Hej, proste si napchám 40 cm piest po obvode 50 cm do ryti a tak ich vynášam vonku. No, to je jediný problém v tej firme, že tam nie je nič malé a cenné. To je najväčší problém. Zatiaľ, ja, ktorého meno stále aj po 4 dieloch nepoznáte, som začal pracovať spolu s Rolandom v tej istej firme a nejak sa snažíme prežiť. Je to robota o kokote, samozrejme, však sme na Slovensku, lebo neutekáme do píči a tak no. A volíte Fica, kokoti. Áno. Každým rokom ho volím. A povedz ty, Hugo, čo sa ti stalo zaujímavé od posledného podcastu? Tak daj najlepšiu story. Akože toto bola moja life-changing story, keď mi tu na Roland našiel robotu. Čo som bol na profesii 2 mesiace. Tak čo, akože... Tak ja ešte neštudujem. Ešte... Mám štatút študenta, využívam zľavy, ale... Vyjebaný. Nechodím do školy. A robím na čierno, preto Roland ma veľmi nemusí. A furt po mne jebe. Čo? Že robím na čierno. No jasné, však vy ste svätí, no. Tak čo, budem sa... A tak čo, iba proste robím, nemám čas. Stažujem v jednej športovej organizácii. Sťažuje sa na život. Hej. A proste... Ja aj furt som teraz v palku, že už proste naberám. No tak vidíte, proste furt točíme, keď sme najebaní a sme sa najebali až po 4 mesiacoch, no, dajme tomu. Chlapci nemohli piť, lebo boli v nemocnici, ak to boli dobití. Povedz som vymyslel lifehack. No, to je pravda. Keď máte na víne etiketu, dajte ju dole a lepšie sa bude držať fľašku. Lebo lepí. Nespadne vám. Ja ľúbim piču lízať. Bude drtiť hlavu. Ja ľúbim piču lízať. Ale áno. Takú ešte čo by som povedal story z minulého týždňa. Boli sme najebaní u nás v bare v meste. Typkovi som vynadal, že je pedofil. A on je pedofil. A je pedofil. Však za to mu to povedal, Za to som mu to povedal, však za pravdu sa každý hnevá, jak sa hovorí. Za pravdu, neviem, jak to je. Proste len čo si pamätám, proste som bol strašne najebaný a už som hovoril každému pravdu. A iba si pamätám, že letím zo stoličky, potom traja typci nado mnou stoja s pesťami a potom letím vonku z baru, lebo traja typci ma vyhodili z baru. Potom prídeme za barmankou, že čo sa stalo a ona, že oni prehnane reagovali. A ja, že jasné, však jasné. Ja im prehnane zapálim dom. Aj to, a psa stačí mať rád. Hej no. A psa by si mal určite skôr rád, jak decko. Poveda pedofilné. No, však je si ten pedofil. No, tak som to povedal. A ty čo sa hraje so s tým? Si tu myslíš, že ho lúkneš alebo čo do piči? Zase to bude musieť jet spinner na to ujebe, jak kokos. Zase si... tam je. Daj mi to do ruky. Nie. Daj mi to do ruky. Nebo to vychlá chce. Má čo. Počasie sa teraz do horších dňov zhoršuje. Naďalej nás môžu čakať ochladenia. Postupne sa bude ochladzovať. To ste mohli počuť iba z toho, že som povedal, že budú nasledovať ochladenia. Druhá potopa nastane v 2. týždni roka. No, jaká téma? Počasie. Počasie je pičovina. Však každý vie, aké bude počasie, jebe ti. Nevieš, každé 3 dní sa mení. No však, a čo by si to sledoval do piči, na čo by sme to dali počasie? Však, jak som žoblis. Si štýlovo. Ty jebe takú parenicu. To Rondovi musíš povedať. Parenicu. Skôr tebe, Hugo, do piči. Prečo? A jak si oblečený do piči? Však mám košelu. Vieš, aká to je parenica, Roland?
ja keď sme pijavali takedy u teba, tak bol v kuchynke proste furt bol na perdzeno. Vytopeno. Na perdzeno. Perdzeno! Jasné. To máš to, že si sa dal zaočkovať. Nie som zaočkovaný, ty bezmozek vyjebaný. A ty si zaočkovaný, Hugo? Nie, ja som si dal čip iba. Čip, ty Ja kokos. som povedal, že nech mi daj vakcínu. No vidíš, poďme sa rozprávať o vakcínach. Kotlák! Úplná pičovina. Ne, poďme sa rozprávať o vakcínach. No však hovorím. Čo? Ty nemáš rád vakcíny? No, Svoje decko by si nedal zaočkovať. no akože, nie som zaočkovaný na COVID. Svoje decko si myslíš. Ale záleží v čom sa nechať zaočkovať. Tak, aké tam máš z raného detstva? Z Také rané... kokotiny, tam to akože určite, hej. No vidíš. Ale teraz ten COVID akože mi prišla akože dosť taká pičovina. A jak to dávali, že kokot. Najlepšie bola lotéria do piče, že sa dá zaočkovať normálne ako Nikto kokot. ju nevyhral. Čo ti jebe? Ale však ale. Ja, čo som vtedy, keď bol COVID, cestoval do Nemecka, tak som musel byť zaočkovaný, kamarát. Tak má si to ľahšie vtedy, no. Takže ono, aby si nemusel s tým stráť, proste robiť si testy, si sa dal zaočkovať, má si pokoj. No. Hej. Mal si takú skúsenosť z toho, že jak to funguje, vyzerá. A dopadol si, jak si dopadol. No však, že sa s tebou bavím do piči. No. Zaočkovaný pičus. No. A ty si sa nedal očkovať, že sa vidí v zrkale, tak akože neviem. Ale stakam. Stakám. Stále čakám, kedy zaočkovaní ľudia zomrú. Však podľa A mňa, ja. oni to už tak počítali, že tak do 80 rokov všetci zomrú. Že tak to vychádza. No. Ja som myslel, že do 5 odkedy zaočkovaní sú. Ne, do 80, ono tam bolo. A to čo je za kokocinu, proste kamo? Ja som myslel, že zaočkujem sa a po 5 rokoch pekne... A nie, že po 5 rokoch... Chce sa zabiť a proste ťa ojebí. A ťa neujebú. Nie, že po 5 rokoch, ale proste, že... Proste oni to sľubovali, že do roka proste Bill Gates a toto je kokociny, že one... Bude čip, ti Áno, že skafem proste, ja som sa na to tešil, no. A proste, očkoval som sa v roku 2020, je rok 2024 a stále žijem. Ja... Akože podľa mňa by si to mal dať reklamovať. Asi no, ne, ne? napíš na Windows. Hej, napíšem. Ale oni Bill čakajú, jak Gates, sa vyvinie situácia na Ukrajine. Aha, okej. A jak to bude na piču, Okay. a všetkých zaočkovaných pošlu tam. Na silu. Na silu nie, však Nebudú máš môcť- čip, však máš čip, Čo chápeš? jak to, že to nikto ešte neprišiel? Ja neviem, Nebudeš môcť nič robiť a proste pôjdeš na Ukrajinu na pešo. na pešo. No, To Áno. proti tankom. Alebo proste ti povie, že skontrolujú si tvoj zostatok na účte a že či máš na taxík na Ukrajinu. A potom ja tam pošlu. Áno. Ak to nebude mať na taxík, tak pôjde s tým, čo má na taxík. Alebo pôjde na pešo. Pôjde na pešo proste. Proste ťa ten čip prinúti ísť na pešo. Proste to prinúti ísť na pešo, A jasné. som teraz dezert. Jasné, díky roli. A keby náhodou prežiješ... A čo do bude s tam- tými, čo nepôjdu akože na Ukrajinu? Tam my budeme žiť v blahobite. Hej. Však nevidíš tie lacnejšie potraviny, ty kokot. Nebe ti. Však vidím, však som... No, Jak vidím to maslo Čo za na 4 billboardu eurá si bolo, hovorím, že- že ty kokot. no. A však ja som videl na Maslo billboarde, za bolo, štyri- že lacnejšie. Maslo za 4 eurá, billboardy, lacnejšie potraviny, všetko sa splnilo, čo sľubovali. Brácho. Jak hovoria, ty Kto? Kto? Teraz žijeme v skoro Ten, kto, dokonalom svete a nás Áno, pošlú na Ukrajinu. utopia. Teraz utopia, chápeš? že ten, ja kto nás ich pošlú. nevolil, je kokot. Áno, ten, kto nevolil smer, je kokot proste. Jasne, preto ho rodina vidie akože. Jasné. Akože dokážem to pochopiť úplne, prečo ho rodina videla, hej, že keď nevolil smer. Zlatý Patrovič patrí Robertovi Ficovi. To je skade. To si raz povedal? Teraz, no. Ja to nepovedal teraz. To je haluzuješ. to je dobré. A inak ty s čipom, oni... Neviete ešte tú vec, čo sa bude diať. No. Ale ty s čipom sa streli a tie sa vlastne nič nestane. OK. Takže tá vojna bude pokračovať furt. Mhm. A my v Blahobite to budeme platiť furt. OK. A A z žrať toho ako budú kance. ryžovať tie peniaze, chápeš? Z tej vojny, vieš. A tá vojna bude len simulovaná, vieš. Všetci budú žiť ďalej, ale... Ale proste hru, keby hráš. Proste sa respawne a proste... No jasne. A A že pre- dookola. Ja, že prečo sa tak rýchlo liečím, ty kokot? Však to. To by bolo proste, že iba proste capture the flag, že proste kto viacej zoberie. A tej pičoviny, že on zomrel na COVID a bol zaočkovaný kokociny.
On už je tam dávno, proste furt hraje svoju hru. Jasné. Tak, Squid Game. Tí miliardári sa to pozerajú. Ten toľko, že oni fakt zomerali tam. Squid Game. Nie, Squid Game. Jebe ti, ty si myslíš, že tí herci zomierali? Daj mi radšej žuvak, lebo To to je neviem. konšpirácia, to neboli herci. Ty máš že žuvak, jebe ti. Mám v aute žuvak. Však ja som ti dal žuvak teraz. Teraz som ti dal žuvak. Teraz som ti Jemu dal... zase spadol na zem. hodine Jemu dozadu. zase spadol na zem. Daj si do žutok do piči. No počuj, daj sa do piči. Ďakujeme, že nás počúvate. Tešíme sa na vás v ďalšej časti